Tak v tom treťom sete si myslím, že ona začala robiť menej chýb a ja som nejaké urobila a proste tie dôležité lopty zahrala lepšie. Ťažký zápas pre teba, určite vyrovnaný, ale zase musím povedať, že si mala veľa dobrých momentov, takže ako hodnotíš svoj výkon? Tak myslím, že som hrala dobre, myslím si, že som na ňu aj mala dneska, no ale bohužiaľ to nevyšlo, hlavne ten druhý set ma dosť mrzí ten koniec, pretože som tam mala možnosť to ukončiť. Tam bolo 4-2, 40-15, čo sa tam stalo, lebo ona potom uhrala asi 8 loptiček za sebou? No to ma potom trošku rozhodilo to, že som z toho 40-15 prehrala ten game a to si myslím, že v tom prvom sete aj rozhodlo. Cítiš, že niektorých z tých breakballov za 5-5 si mala premeniť? No. Tam bolo 5-5 vlastne v druhom sete, tam si mala 3-krát pri zhode breakball potom. No, to som... Myslím si, že vtedy som tak aj nejako zle zariternovala, že to zahrala na ňu, ona to potom vlastne zaotočila a zahrala to dobre. V porovnaní so včerajškom, aký to bol zápas napríklad? Myslím si, že som hrala trochu uvoľnenejšie ako včera a myslím si, že som hrala dobre, len bohužiaľ tie koncovky som nezvládla dneska. Chcem sa spýtať, ideš teraz na Roland Garros, aké sú do konca sezóny pre teba nejaké také ciele? Nechcem, musíš povedať rebríčkové, ale viem, že v Blani si bola, keď si tu hrala, si bola okolo 250, keď si bola v Trnave, teraz si okolo 170, takže ako to vidíš? Tak myslím si, že najlepšie bolo približiť sa čo najbližšie k tej prvej stovke, aby som